príbeh rodiny, ktorý sa začína svadbou v roku 1967 a postupne sa rozpadá pred očami divákov. V centre pozornosti je najmä vzťah otca a syna, ale aj širší obraz rodiny, jej problémov a zlyhaní. Zachytávame tie postavy v životných príbehoch medzi 67. až rokom 2010, čiže sú to ako keby aj nejaké celospoločenské diania, na ktoré oni reagujú a vlastne tá naša slovenská tendencia spomínať na minulosť, ako bolo dobre, prípadne sa oháňať nejakým nacionalizmom. Naši starí otcovia, to boli veľkí ľudia. Oni šli cez mŕtvoly. To si urobilo veľkí ľudí, veľkí Slováci, veľkí ľudia, veľkí ľudáci. Bala sa opiera o tie ako keby najkonkrétnejšie miesta, ja neviem, krčmu v Štúrove, Novozámodskú nemocnicu, čiže sú to veci, ktoré poznáme a zrazu ich zažívame nie v nejakej seriálovej tvorbe, ale práve na divadle. Zároveň nás veľmi zaujímalo to prepojenie ženských postav z balovej tvorby s javiskom, pretože sme im chceli dať vyznieť a chceli sme, aby dostali nejaký hlas. A tak sa nám vytvorili vrstvy nejakého medzigeneračného dialógu a traumy a toho, prečo opakujeme chyby našich rodičov, aj keď sa nevoláme rovnako. A je to vzťah otcov, ktorí nevedia byť otcami, synov, ktorí nevedia byť synmi a dcer, ktoré sú odsúdené na samotu, lebo ich matky nie sú schopné im možno častokrát dať to, čo by potrebovali. A to je vlastne ten život sám. Podľa tvorcov sa typický balov rukopis v inscenácii prejavuje kombináciou špecifického, miestami až krutého humoru, absurdity a nepríjemne presnej výpovede o medziľudských vzťahoch. Ten humor je samozrejme dostatočne krutý a v tých pravých chvíľach niekedy zabolí, ale zároveň sa človek na tom zasmeje. Keď niekto zomrel, tak išiel rovno do neba. Nie rád, lebo tu bolo dobre. Výrazným prvkom je aj vizuálne spracovanie. Dominantným symbolom na javisku je brucho, ktoré odkazuje na rod, dedičnosť aj vnútorný svet postáv. Je to inscenácia, ktorá naozaj odzrkadľuje prosto rodinné vzťahy, spoločenské otázky. Je to inscenácia, kde sa podľa mňa dokáže divák identifikovať, lebo ponúka obrovské priehrštie tém. Možno neupúta nejakou formou, ale obsahom. Podľa dramaturgičky je hlavným posolstvom inscenácie potreba pohnúť sa ďalej. Poučiť sa z chýb našich predkov a nezostávať uväznený v minulosti. Odkazuje na to aj opakujúce sa slovné spojenie ide fidei, ktoré v inscenácii zaznieva viackrát a v prenesenom slova zmysle znamená pohni sa z miesta. Soňa Šimorová, televízia Nitrička.